chyba to byť často. Myslíme celkovo na toto stretnutie. Ale aj ten spôsob, toho rozhovoru tu na to spôsob. Tak sa mi to páči. Takže na tých projektoch to ešte budeme pracovať stále. No, toto bolo také skúšobné dneska, že... Tak ja som tiež spokojná, celkom sme zvládli to, čo sme si povedali, až na to, že teda je nás ešte stále málo, ale však pomaličky ďalej zajdeme. Keď neprší aspoň kvapka. Nech sa páči ďalšie. Ďalej? No však vy ste tu boli dlhšie, či môžem... Môžeš kľudne aj. No, za to krátky čas, čo som tu bola, tak ten obsah, ale vlastne s tým obsahom to som počula celý ten obsah, to trochu... Dobre, celku sa mi to páči, samozrejme treba to ešte do... Aj tá myšlienka, teda táto dobrovoľnícka služba, to, lebo myslím, že to je potrebné, penie pre profesionálne. Dobre, o to sa nebude mať. V podstate áno, jednu veku forma, myslím, že tiež dobrá, každý sa mohol vyjadriť. Ako ekonomke, len teda som mala otázku, zrejme ešte rozpočet nebol, ale bude. Hej. A teda máte na pamäti, že myslím tak predbežne, že teda čo je na to vyčeliť tých 10 tisíc, 20 tisíc, že by ste sa do toho mohli vmestiť, teda že čo asi by, myslím, tie náklady, tá infolinka, hej, čo by sa z toho platilo, by ma zaujímalo. Z tohoto kurz pre tých dobrovoľníkov. A tá infolinka asi tiež, či to by zriadili za dáru? To by bola dobrovoľnícka, normálne sa poskytne telefón. No ale... Bolo by treba tomu operátorovi, ja neviem, telekomunikácia, alebo Orange, alebo čo sú, týmto platiť. Nie, či myslíš, že chceš vyraviť, že by to bolo bezplatne? To ešte sme tak nedaleko, nie je to podľa toho, jak sa to... Ale teda máte na pamäti, že je to v tom smere, aby sa na to využili, lebo teda toto je participatívny rozpočet, čiže je pod intencia toho projektu. No, ja som tu prvýkrát, opatrovateľku som kedysi robila cez miestný úrad. No teraz by som pomaly potrebovala aj sa na opatrovateľku. Som na tom zdravotne dosť zle. No a myslíš, že takéto stretávanie sa, čo sme teda začali a snažíme sa nejaké projekty? Je to dobré a treba len viacej ľudí pritiahnuť k tomu, aby vedela široká verejnosť v Bratislave, že sa niečo také robí a že existuje niečo také dobrovoľné. No, ten nápad je dobrý, súhlasím, ale ide o jednu vec, ktorú by si mali pochodcovia uvedomiť, a to je otázka určitých sociálnych kontaktov. Ja síce bývam v oblasti, kde sú rodinné domy, hej, takže, ale na ulici sa poznáme, na ulici sa zdravíme a koľkokrát pani, keď má nejaký problém, alebo niečo sa obráti na mňa, či by som neprišiel kontaktovať. Chcem povedať týmto, že každý v prvom rade by mal tak žiť, že keď mám nejaký problém, aby som zdvihol telefón a mal priateľa, ktorý mi pomôže. Pokiaľ som len zavretý medzi štyrma stenami, nič ma nezaujíma, okrem televízora, nájdem sa a chcem mať do všetkých pokoj, bojím sa, že ma niekto okradne, bojím sa aj zvonka, bojím, to je o ničom. Potom neviem, toto je nejaké riešenie, ale ten život je skutočne taký. Áno. Mám syna, býva v Činžáku, volá, kedy sme sa, neviem, ako po tom čase poznali skoro všetci. Ja som poznal 80% ľudí, možno za to, že som taký zhovorčivejší. Ale dneska ja v tom Činžáku poznám jednu rodinu. Všetko sa vymenilo, striedajú sa tam ľudia, nájomníci, takže tam sa nedá vlastne ani poverovať. Je tam neporiadok, krik v noci. Obráte sa na niekoho. No, na lampáre. No a sme u toho, už sme u tej potreby politického riešenia všetkých tých tisícov, stovák, problémov, všelijakých občanských združení, no ale niekde sa treba dať, musí. Lenže jednu vec, seniori si musia uvedomiť jedno,
Každý sa musí v prvom rade postarať sám o seba. Nie sme tu na sociálny štát, nie, ja nehovorím za štát, ale takto to funguje, v trvovom mechanizme, áno? Dobre, takže ja musím rozmýšľať o tom, že keď sa mi niečo stane, takže mi musí prísť pomôcť dcera. Tak ako keď dcera mala problém, tak ja som nakúsal a 2 mesiace som jej opatroval deti. Sice no. Možný, ale polovinu života sme žili v inom zriadení. Ja som dneska čítal takého nejakého futurologa, ktorý predpovedá podľa mňa dosť správne, že tieto bezmorálky vzťahy, vrátane trhový mechanizmus a takýto, viete, tí módne výstrelky, že to sa bude musieť opustiť. Ono dojde k nejakej takej zmene spoločenských pomerov, aby to bolo niečo ako v skandinávskych krajinách, ale nie takto rozdiela panuje, to tady počkajte, je teraz rozhodené. Zatiaľ našim vzorom je Amerika. Čo? Za našim vzorom je Amerika. A vidíme, ako vyzerá v amerických firmách, nie? Považuje Ameriku za žunku. No. To by som s tým nesúhlasila, koho vzorom je Amerika z tých 5,5 milióna obyvateľov na svete? No, z tých 5,5 milióna obyvateľov je vzorom pre 20 tisíc, ktoré o všetkom rozhodujú. Aha, tak ste to mysleli. Môže byť. Proste niekde sa musí dať. 20 tisíc, 5,5 milióna. Bohužiaľ. No, ešte teda, to je, ja s tým súhlasím, že v prvom rade sa postrať, lebo ja tak pristupujem, že maximálne čo môžem pre seba urobiť, ak tiež starnem, ale rada by som bola maximálne sebestačná. Ale viem, že môže prísť niečo také, že nebudem, z rodiny neviem, ako budú mať možnosť, lebo nerada by som, lebo každý tiež si musia zarábať na živobytie. Čiže súhlasím si, že asi budú, aj staré sú ľudia, ktorí nejako potrebujú nejakú, či už teda aspoň ten kontakt, a skrátka, teda myslím si, že by radi niektorí využili túto službu dobrovoľníkov, či už teda na ten sociálny kontakt, alebo aj nejaký doprovod k lekárovi, alebo teda nakup, čo ja viem, ide dcera na dovolenke. Však ona si potrebuje, to poznám také moje rovesničky, ktoré sa starajú radi o svojich starších rodičov, lenže padajú na úlu, keď musí chodiť do roboty, starať sa o svoju domácnosť. A teda tá mama hovorí, no dcera odišla na dovolenku. Viem, že každý deň skoro za ňou chodí. Teraz sa teda škodrtala chudiatko sama, no dcera je na dovolenke, no ale musí jej to dopriať, veď už bola veľmi unavená. Čiže v tomto čase by sa aj možno zišlo, teda aj tí, čo splňajú to vaše kritérium, že v prvom rade sa stará rodina. Tak to len to k tomu, že myslím si, že budú záujemcovia o takúto dobrovoľnícku pomoc. No a druhá vec, čo teda stále ani na tom, ale nejako, teda dobrovoľnícku. Viete, zase, že kto bude tým dobrovoľníkom, že kto sa prihlási. Áno, to je aj intergeneračný, teda tento projekt na týmto pádom aj intergeneračný prvok, lebo myslím si, že aj mladí ľudia, napríklad študenti. Len ja zase myslím, mne vadí na tomto Európskom roku dobrovoľníctva to, že niekedy sa to podsúva, akože dobrovoľníctvo ako riešenie nezamestnanosti. Tak to teda prv, to je jedna veľká nespravodlivosť, to je veľké svinstvo. A riešiť nezamestnanosť, riešiť dobrovoľníctvo. Však teda človek si potrebuje v prvom rade zarobiť na živobytie. A nie na živobytie, ale teda ubytovanie. No však ja myslím, že živobytím ubytovanie, ja do toho spadám aj ubytovanie. Kedy si mladý človek zarobí? Kto môže robiť ja si kladem teraz otázku z toho, že kto môže a kedy môže robiť dobrovoľníka. Teda zadarmo. Hej? Aj by rád robil. No tak tento je existenčne zabezpečený. A tento nie, viete, nezamestnaný. Ten by v prvom rade si mal hľadať prácu na plný úväzok, alebo teda keď mu stačí na polovičný, ktorou si zarobí. A robí toho dobrovoľníka, povedzme, nezamestnaný. No, len veľmi dočasne by som povedala. Alebo len povie, ten by si mal... Ale nezamestnaný, keď bude robiť dobrovoľníka, tak buď ho bude platiť štát, že bude dostávať tie dávky plus niečo ešte, alebo potom ten nezamestnaný toho musíte platiť vy, potom dôchodcovi, on má čo žiť. Ale nie, ja hovorím o dobrovoľníckej, ale za to nebude dostávať peniaze, však on dostane tie dávky tak či tak. Zoberme inak, dobrovoľníctvo je veľmi pekná vec, ale zoberme si Rakúsko a rakúskych dôchodcov. Veď naši ľudia tam chodia predsa opatrovať. Ale to nie je dobrovoľníctvo, to je iné, to je profesionálna práca.
uvedomte si, že to dobrovoľníctvo aj v tom zákone o dobrovoľníctve sa píše, že to je práca bez nároku na odmenu za tú prácu. Výborné, že on dostane, čo ja viem, že tam niekedy, keď niekde musí vycestovať, že mu uhradia cestovné, ale to je pre Boha niečo úplne iné, ale nie je to odmena za prácu. To dobrovoľníctvo to bolo voľakedy, napríklad trať budovy, kedy sa išlo dobrovoľne robiť, hej, aby ste dostali internát a robili ste tam mesiac, s tým, že vám zaplatili cestu a dostali ste stravu. A ubytovanie, no. No, áno, ubytovanie 30 viest. Cestu, stravu. No. Čiže aj teraz, dobre, a títo naši dočo, teda hovoríte o týchto dobrovoľníkoch, no. Oni dostanú stravu? Dostanú zaplatiť len taký rádečku? Za stravu? No, takže dobrovoľníkoch... Čiže zase nejako čudný, nejakými čudnými čachrami, makrami, ale... Ktorý rozmýšľa materialisticky dobrovoľníctvo robiť nebude. Môže to robiť ten, ktorý je... zanietený kresťan, ktorý pohľaduje po robote, ide, aby som ju prostred. A existenčne, no, môže byť, ale existenčne je zabezpečený. No, neviem, no musí byť existenčne zabezpečený. Skôr, tam máme viacej pravdy. Existenčne je nezabezpečený. Dobre, ale ja neviem, akože dobrovoľníka nemôže robiť, by nemal robiť ten, kto je nezamestnaný. To je pravda, ale nezamestnaný človek môže byť aj 3 roky a dobrovoľníka môže robiť nie. A proste... dlhodobo nezamestnaný človek psychicky padá aj celkovo upadá a keď aspoň robí niečo, skôr si nájde aj tú prácu medzi ľuďmi. Možno, áno, to beriem len, že zdá sa mi, že sa to zneužíva. Nehovorím, že je to dehonestné, naopak pred klobúk dole pred každým človekom, keď robí niečo zadar bez nároku za odmenu, keď vyčak, ono mnoho je dobré, že ani o tom nevedia, tak keď napríklad môj sused chudák, vidím, reku, idete na obed, pasty, že chodí na to, nie, práve tam idem telefonovať, že nemôžem, že idem sa odhlásiť z toho obeda. Nemôžem, no a syn, čo ja viem, je ďaleko, idem, tak viete človeku, že to je kúsok cez ulicu, ja vám ten obed donesiem, no. A potom celý týždeň som mu takto nosila obedy, potom on, že či mu to nechce zabiať, viete ruku, ale nemôžem sa nám zaviazať trvalé ten obed nosiť každý deň, lebo to by som bola viazná, to nemôžem myslíť. Čiže, ale takto aspoň ten týždeň som, a potom som išla aj na úrad, mu to vybavím a potom mu chodila teda profesionál. Čiže toto zase, však na to sú profesionálne. Dobre je to, ináč v celku dobre je to potrebné, myslím si, že aj teda akože robiť zadarmo, niektorí by to robili radi, aj študenti napríklad, síce študent si potrebuje v prvom rade zarobiť na štúdium. Ale ja by som chcel upozorniť ešte... To je tých 20 tisíc, čo ste hovorili, čo sú záležené. Ja by som chcel ešte na niečo upozorniť. No. Slovensko je tretie v rámci Európskej únie ohľadne percenta nezamestnaných mladých ľudí. Kam už prevádzkuje ubytovňu, ja tam občas zajdem, a tak som informovaný, v samotnej Bratislave sú už možná tisíce mladých ľudí nezamestnaných, respektíve pracujúcich cez nejaké agentúry dočasného zamestnania za mzdu euro 87 centov za hodinu a to majú to treba 4 hodiny denne. No proste nejakú takú smiešnú sumu som tam videl na nejakom tom. A takže je treba niečo robiť pod... Toto je otázka nezamestnanosti. Čiže tady už sú po Bratislave 2000 mladých ľudí reálne nezamestnaných a dokonca aj nezamestnateľných, lebo majú nedokončenú školu, nízke vzdelanie. Čiže to, čo hovoríte, je pravda. Teraz ide iba o to, že on bude chodiť s radosťou s tou rikšou, ale chce mať, bude chodiť 10 hodín a za tých 10 hodín bude chce mať aspoň tých 1,5 euro za hodinu. Čo? S radosťou, tú službu bude robiť. To by sa dalo zafinancovať aj z nejakého mestských peňazí. To není nejaká extrémna suma. Keď si na to zarobí, za tým je nejaká spoločenský prínos, tak je potrebný a určite možný tie peniaze na to vyčleniť. Však tady tento štát míňa podstatne vaše veci, ale rádovo na totálne blbosti. Dobre. Ale aby sme používali rovnaký slovník, to už potom není dobrovoľník, keď dostane odmeny. No samozrejme, tam bude asi nutnosť tým zákonom, o vykonaní to práce minimálne, lebo ináč by to bola nelegálna práca, keby ste ho platili a mohol vás inšpektorát. No to bude treba ten zákon novelizovať alebo niečo s tým robiť. Ale dobre, však to nie je pravdu. Ja budem dobrovoľníkom. Dobrovoľníkom môže byť vtedy, keď mám ubytovanie, s ktorým som spokojný, keď som sýty a keď som zdravý. Áno? Ten môže byť dobrovoľný. Áno, áno.
možno, aj za, možno že každý aj takto... Ja viete čo, ja by som vás ešte prosila, idete na budúce, pozrite si, toto je taký dotazník, nemusíte ani všetky otázky vyplniť, ale bolo by dobre, keď si prečítate ten úvod, lebo je ešte aj taký iný projekt, že je ekonomika domácnosti, bude to cenné, keď to vyplníte, že prípadne aj ako viete šetriť a tak, tak teraz už vás teda nebudeme zdržovať. Ja nemusím, lebo som musel vypovedať pevnú linku, telefón mi zvýšili o 10 centov poštovné platy, tak to som nemusel zrušiť. Ja som zrušil telefón. A máte mobil, hej? Mobil to som dostal. Nič, tak to som chcela ešte potom, neviem, či by ste to už vyplnili. A donesiete to na budúce, môžete, že... Ja by som to teda uzavrel. Ten prevzí na 50 rokov. Veľmi pekne vám ďakujem. Dúfam, že neľutujete, že ste tu boli. A dúfam, že sa ešte niekedy uvidíme. Ďakujem pekne. Dovidenia. Ja takúto službu vykonávam, sú to nákupy, potom pomoc pri, keď idú na prechádzke. A to je aká organizácia to je? Rušinovský domov som... No však tam. Ja, áno, tak mám, tak to poznám. Áno, tam chodia, lebo kedysi kto vykonával ten domov, lenže má málo zamestnancov, tak takíto dobrovoľníci tam... A platia ich, či... Nie, to sú, neviem, vysoká škola Svetej Alžbety. No, áno, čiže to majú zároveň aj ako prax. Ako prax to majú. Studenti sociálnej práce, áno, však takto... No, ono je to taká dovolená otázka. Alebo spodia susedské, ako susedské, suseda ide na trh, tak kúpia aj susede, alebo ide do mesta, niečo vybavia aj suseda. Dobre, dobre, no. Dobre. Ďakujem veľmi pekne. Prajem vám príjemný zbytok večera. Dovidenia. Ďakujem, môžem ešte teda, no, to je skončené, ja som... Ale nahrávam. Do toho vstup, nie, treba. Môžem nahrávať? No nevadí, ja môžem nahrávať. Je to... Kľudne, povedz. Je to projekt ekonomika. Ja už mám plný disk, prepáč. Netreba.